Pozrite na tú nádheru. Ukážkový. Ahojte priatelia, vítajte opäť na mojom kanáli Hríby a huby potulky prírodou. Opäť som na hubách, je pondelok. Tým, že včera nám pekne popršalo, vlhko je parádne v lese. Nachádzam sa opäť v Malých Karpatoch. Sice je po víkende, ako som robil pondelok, takže bude to asi trošku ťažšie nájsť nejaké huby, ale tak nikdy človek nevie, ako sa podarí, takže príjemné pozeranie a držte mi palce, ideme na... No, máme tu prvého hubáčika. Toto nádhera. Wow, tak toto je nádhera. To je krása. Krásne. No, vidím ďalšieho hubáka. A dva dokonca sú tam. Je. Parádička. No, super. To asi do týchto strmín nikto nechodí. Je, tak tí sú nádherní. Jeden. To je druhý. Ste na tú nádheru. Tak to sú nádherné kúsky naozaj. Krása. Nádhera. No, nemám slovo. No, opäť bum, zásah dvojitý. Jedného krasavčeka. A to je ďalší. Nádhera. No, tu tiež maličký deň, dva. Tu nebolo, keď som tu bol naposledy. Takže rozbieha sa to. No, pozrite sa na tohto. Na salca. A tu je ešte taký menší. Super. No, ďalší nádherný s tmavou hlavičkou. To je paradička. Radosť chodiť po lese. No, zase som prišiel k tamkojemu potôčiku. Je to čosi vlhšie. A zatiaľ vidím raz, dva, tri, štyri, ale
dosť sú veľké, tak uvidíme červavosť a tento dokonca aj vykopnutý aj obžratý. No nič, obereme, uvidíme ako mi je stave, už keď je vytrhnutý, ale tu je ďalší. To je menší. No, tento bude určite dobrý. No, tu sú ešte také. A tu sú ešte dokonca. Pozrite. Fú. Takže budú aj 6. Jeden. No, tento už má hlubík od slimákov. Dobre. Tam tu. Ešte. No, to už je staré. No, jasne, toho nechám. Tento. Pozrieme sa, ako mu je stave. Takže pár dní skôr a boli by super. Pozrite na tú nádheru. Ukážkový. Krása. Fú. To je nádhera. Pozrite na tú nádheru. Krása. To je neskutočné. Tento je ukážkový. Krása. Tak priatelia, máme tu záver. Čo vám poviem na to, že som bol po víkende, pondelok, veľmi spokojný, ukážkové hríbiky. Tento hneď na začiatku, dvojičky. Tento nádherný, akože hubársky orgazmus zaručený. Takže na parádu, spokojnosť je, no a nejdem to na záver upkecávať, len poďakovať teda, že ste verní môjmu kanálu, môjim videám, že sa vám teda páčia a vidíme sa pri ako inak ďalšom videu. Čaute!